Poďme. Prava. No to je ľava. Prava. Vyššie kolienko. To je ono. Pomaličky. To je ono. Ľava. Prava. Prava. Vyššie to pravé kolienko. Ľava. Prava. Ľava. Prava. Vyššie. Výborne. Ľava. Prava. Ľava. Super. Teraz to je perfektné. Emka. Poď. Ľava. Prava. Ľava. Prava. Prava. Ľava. No poď. Jedno kolienko a druhé. Poď. Ešte 10 krát a potom pauza. Poď. Poriadne dvíham to kolienko. Poď. To je ono. Poriadne to pravé kolienko. To je ono. Poď. Výborne. Poď. Výborne. Poďme. Ešte. Výborne. A druhé kolienko vysoko. A teraz sa otoč ku mne. Otoč sa pekne rovno. A teraz mne ukáž. Výborne. Vyššie to práve koleno. A stoj rovno, stoj rovno. To je ono, výborne. Stoj rovno, ale kolienko dvihni kolienko, ale musíš stať rovno, nesmieš sa nakláňať. Ale vyššie tie kolena. Vyššie. Snaž sa vyššie. To je ono, a druhé. A pomáhaj si tými rukami, na čo ich máš. To je ono. Dobre, Emka, super. A vyššie, super. Dobre, a teraz mi urob 5 repíkov. Pekne ručky pred seba. Jasné, však hneď to dáme pauzičku. A hore. Dole. Výborne. Súpiš, paráda. Poď. A hore. A ešte.